Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Slovensku. Za Vivien sme prišli do Poše. Od narodenia mala problémy so srdiečkom a časom sa jej pridružili aj ďalšie diagnózy. Vivienka vlastne po narodení bola v poriadku, úplne sa narodila, akurát, že sekciou. V 6 týždňoch sa jej stav skomplikoval. Aj keď sme vedeli už vopred v tehotenstve, že teda má vrodenú srdcovú vadu, tak vlastne aj tak sa vlastne nastali komplikácie, no a teda išla do kardiocentra do Bratislavy na operáciu srdiečka. No a všetci ma presviečali teda, že je to jednoduchý zákrok, ale bohužiaľ to tak nebolo, nastali komplikácie, no a boli sme tam 2 mesiace, z toho mesiac bola v umelom spánku. Zdravotný stav teda bol komplikovaný, natoľko, že takmer zomrela. No. Ona má veľa zdravotných problémov. Všetko sa väčšinou odvíja vlastne od tej operácie srdca, kvôli tomu, že vlastne tým, že dlho nejedla, tráviaca sústava si to odniesla, aj celkovo ten vývin, no tým, že bola mesiac v umelom spánku. Celkovo tá kardiologická váda, ktorá je a tie následky, ktoré sú po tej operácii, tak vplývajú aj na priberanie, na vývin celkový a telesný. Vlastne aj tie zúbky sú pokazené celkovo, z toho vlastne z tých liekov a liečby, ktorú musela absolvovať. Čo všetko musí Vivien podstúpiť, povedzme za mesiac? Vivien za mesiac musí podstúpiť cvičenia ohľadom skoliózy, na posilnenie svalstva, držania tela, klbiky, pretože aj s tým má problém, rečové cvičenia. Čo to tak mesačne stojí, tá starostlivosť? Jedno cvičenie stojí 28 eur len čisto na stabilitu tela. Čiže ak ideme 3-krát do týždňa, tak tú stovku približne, okolo tých 100 eur. Ja som vo vašej výzve čítala aj o delfinoterapii. Čo od nej očakávate a v čom by mohla Vivien pomôcť? Delfinoterapiu by som chcela podstúpiť s dcerou hlavne kvôli zlepšeniu reči, pretože ona vlastne teraz v auguste mala 10 rokov a stále ešte tá reč nie je tak, ako by mala byť. Na čo by ste využili vyzbierané prostriedky? Vyzbierané prostriedky by sme použili samozrejme na delfinoterapiu, rehabilitácie, cvičenia. Ak by sa dalo, ak by sa zvýšilo niečo, tak by sme ešte asi potrebovali zakúpiť prístroj, ktorým merám Vivienke pravidelne krv. Teraz zatiaľ ho máme vypožičaný od našej zdravotnej poisťovne. Stojí vyše 600 eur. Vivien má pred sebou dlhú cestu k samostatnosti. Pomôžme jej spolu napredovať. Rádio Slovensko. Slovensku.